Strácate niekedy kontrolu? Už sa nemusíte obmedzovať. Máme pre vás riešenie, ktoré funguje. Chcete ostať aktívni a v pohode, aj keď vás obmedzuje únik moču? Predstavujeme vám inovatívnu absorpčnú spodnú bielizeň Molicare Mene s vymeniteľnými vložkami Exchange. Tieto boxerky vám zaručia spoľahlivú a diskrétnu ochranu pri ľahkom úniku moču. Na prvý pohľad vyzerajú ako bežná spodná bielizeň. Sú jemné, priedušné a pohodlné. Oproti bežným boxerkám ale disponujú viacvrstvovou absorpčnou zónou z rýchlo schnúcich materiálov. Vďaka nej dokáže absorbovať až 26 ml tekutiny. Ich výhodou je aj skryté vrecko na vymeniteľné vložky Exchange. Spoľahlivo neutralizujú zápach a zvyšujú absorpciu tekutiny až na 134 ml. Vložky Exchange sa jednoducho vkladajú a môžete ich kedykoľvek vymeniť počas dňa. Majú savé jadro, ktoré obsahuje superabsorbent a sú vystúžené po celej dĺžke pre zjednodušenie manipulácie. Je to udržateľné a ekologické riešenie. Vložky nemajú lepidlo ani zadný papierik. Boxerky sú vhodné do sušičky a môžete ich prať na 60 stupňoch. Sú elegantné, funkčné a diskrétne. Vyzerajú a nosia sa ako bežná spodná bielizeň, takže nikto vrátane vás nespozná rozdiel. Skvelá voľba pre mužov, ktorí chcú mať istotu a pohodlie bez kompromisov. Vyskúšajte absorpčnú spodnú bielizeň Molicare. Viac informácií nájdete v popise videa.